Tieto čerstvo vyliahnuté larvy plávajú vo svojich bunkách a živia sa tekutou potravou, ktorú im včely ošetrovateľky vylučujú. Potom, keď sa premenia na kukly, ich hlava a nohy sa začnú meniť. Tu je ten istý proces premeny na kuklu klieštikmi varoa pobehujúcimi v bunkách. Ďalej sa tkanivo v ich tele reorganizuje a v očiach sa pomaly vyvíja pigment. V poslednom kroku ich koža zoschne a vyrastú chlpky. Tento proces sa nazýva metamorfóza a je kľúčovým štádiom vývoja včely, počas ktorého sa larva transformuje na dospelú včelu.